Prievidská handlovčanka Michaela Setalerová sa zúčastnila medzinárodných majstrovstiev Česka v naturálnej kulturistike a fitness v Brne. V súťaži zo série Aminostar sa hodnotí symetria postavy bez veľkých svalov, jemnosť a krása ženského tela. To všetko Michaela spĺňa. Ocenili to aj rozhodcovia a preto si domov priviezla najcennejšiu trofej. Všetci sa najskôr nastúpia na to pódium a potom jednotliví porodcovia, je ich tam asi 6, si vyvolávajú tie dievčatá podľa čísel a porovnávajú ich vzájomne. Každý rozhodca si vlastne vyvolá dopredu nejaké tie dievčatá, ktoré sú mu, sa mu zdajú dosť podobné. A proste každé to dievča musí spraviť 4 povinné pózy a popri tom vlastne oni porovnávajú ten svalový rozvoj aj celkovo tú symetriu tej postavy. Ako vás brali súperky? Ako favoritku alebo ako neznámu zo Slovenska? No, brali ma už ma brali ako takú asi silnú superku. Trochu nepovšimnutý zostal jej úspech v americkej Nevade v závere minulého roka, kde Michaela reprezentovala Slovensko na súťaži Nature Olympia Bikini Divas. Tak do Ameriky som postúpila na základe súťaže v Taliansku. Tým pádom som sa mohla zúčastniť Olympie v Amerike. Prihlásila som sa do 2 kategórií. Tam bolo fitness model alebo šport model a bikini divas. Medzi amatérmi, tam som vtedy ešte súťažila za amatérov, tam som získala vlastne bronzovú medailu, aj v jednej, aj v druhej kategórii. A ako som v bikini divas získala tú bronzovú medailu, tak som vlastne postúpila aj medzi profesionálov a tam som už potom získala zlato. Pri pohľade na Michaelinu postavu nás napadne okrem pravidelného cvičenia aj drastická dieta. Počas roka, mimo súťažného obdobia, sa stravujem v podstate ako bežný človek. Aj keď samozrejme, že si dávam proste pozor, no je to môj životný štýl. V súťažnom období tam už je to trošku tvrdšie. Tam už už robím trošku také ráznejšie kroky. Potrebujem, aby proste ten prebytočný tuk odišiel z toho tela, aby tá postava bola trošku vyrysovaná. Takže tam už obmedzujem určite nejaký druh stravy. Krásna šampiónka je aj osobnou trénerkou. Jej klienti v posilňovni si chcú upraviť postavu, zhodiť kilá navyše a dostať telo do potrebnej kondície. No do fitcentra chodí aj iná kategória ľudí. Sú to aj ľudia, ktorí majú problémy s chrbticou napríklad, alebo nejaké vážne zdravotné problémy po nejakých operáciách, rôzne kĺby alebo podobné veci. Nie je to len čisto len proste o chudnutí alebo o naberaní svalovej hmoty. Do budúcnosti by som bola veľmi rada, keby sa našlo nejaké dievča, alebo ktoré proste má o toto záujem, má na to nejaké predispozície, má pevnú vôľu, chce to robiť, baví ju to, tak nemám problém proste s tým si vychovať nejakú mladú dámu a odovzdať jej svoje vedomosti, ktoré ja som doteraz naberala. Kam sa chystáte v najbližšom období a aké tam máte ciele? No ciele tie najvyššie, ako vždy. O 3 týždne sa chystám do Karlových Varov na majstrovstvá sveta. Dúfam, že to bude zlato.